Firma Prodes SRO z Nového Mesta nad Váhom ponúka poradenstvo, predaj, montáž a záručný a pozaručný servis gastronomických zariadení pre bary, reštaurácie, hotely, penzióny alebo školské a závodné jedálne, a to vo forme dodávok na kľúč. Ponuku firmy Prodes doplňa dodávka a montáž bowlingových a kolkových dráh, vrátane doplnkov a príslušenstva. Firmu cechujú komplexnosť služieb, flexibilita a prispôsobenie sa potrebám zákazníka. Lojalita k predávaným renomovaným značkám ako Fagor Industrial a Liebherr zaručuje nielen kvalitu a spoľahlivosť, ale aj dlhodobú dostupnosť náhradných dielov.